Zamyslíme sa tak nejak jednoducho. Na čo tu vlastne dnes sme? Hej! Toto je zbojnický prepad! Ruky hore! Kto chce byť okradnutý, toto nehrá. Daj ďalšiu šoru. Kto chce byť okradnutý, ruku hore. Rýchlo. Kto chce byť rozbijaný, dve ruky hore. Ja, počkaj. Hamujte! Hamuj. Chovaj zbranie. Ale sme prišli otvárať sezónu. Otvárať. Joj. Ľudia zlatí, Liptovskí zbojníci 25 sezón a zima zbijajú o smútky, o nešťastia, o slzy aj o sopne. Lebo každý človek, ktorý príde, musí byť usmiatý, veselý, radostný. Chlapi moji, toto je tá chvíľa pravá. Preto hore hronia Liptov, lebo to tu milujeme, tak my tu zbíjame všetky tieto nešťastia. Áno, a príjemná atmosféra bude aj celú zimnú sezónu, pretože pripravujeme množstvo podujatí, na ktorých bude kopec zábavy a príjemná atmosféra ako v lyžiarskych strediskách, tak aj v našich mestách, takže ja vás pozývam aj na ľadové mestečko, ktoré trvá viac ako 2 týždne. Krnačkové preteky, ktoré sú taktiež medzinárodné a majú už veľkú tradíciu práve tu na Chopku. Takže určite ste vítaní a budeme rádi, keď sa tam uvidíme. My totižto ideme tú sezónu po zbojnícky vystreliť. Čiže bude to veľmi jednoduché. Nachystajte, urobte tu na taký krásny živý obraz. Hej. Hostia, všetci zbojníci, parádne domáci. Teraz. Pištoľu mi nachystaj, drž mikrofón, vypni mikrofóny. Bude to strašná pecka. Hej. Čiže tuto ja poza vás vystrelím, tam sa dajte hej. A keď vystrelím, kto bude počuť a môcť, a tak povieme a týmto považujeme sezónu za vystrelenú. To je dlhé. Takže ja budem rátať a vy si zapchajte uši, aj všetko, otvorte ústa. A vy si ako zapchajú uši? I vypni mikrofóny. 3, 2, 1. A týmto považujeme zimnú sezónu za otvorenú.